Poďme na to, začíname klasikou. Ako inak označiť model, ktorý začali s názvom Golf vyrábať v roku 1974. A aj dnes, hoci jeho 5. generácia a v rozličných modifikáciách, je stále jedným z lídrov svetového trhu. Golf v takejto podobe a s technikou, ktorú v sebe skrýva, nebude autom pre masy, ako je zakladateľ jeho klanu. Pevná priečka a mreža oddeľujúca batožinový priestor od kabíny je jasným znakom, že môže byť aj vo verzii N1, teda s odpočítateľnou položkou za DPH. Zadné operadlá síce nesklopíte, ale ostatné fígle tvorcov aplikované v základnom Golfe Plus sú k dispozícii. Golf Plus vznikol ako reakcia Wolfsburgu na čoraz väčšiu popularitu kompaktných MPVčiek. Takže ponúka viac priestoru než základný model. Šoférovať môžete pokojne aj s klobúkom na hlave a pritom je v kabíne všetko tam, kde má byť. Ovládacie prvky nie sú zbytočne prekomplikované. Siahnete po nich celkom intuitívne. Takéto množstvo odkladacích priečinkov pod strechou vozidla nebýva celkom bežné. Zadná lavica sa dá pozdĺžne posúvať až o 16 cm, takže pasažieri majú dosť miesta. A chytré riešenie niektorých detailov im spríjemňuje aj čas strávený v kabíne na dlhých dovolenkových či služobných cestách. Výhodou automobilu s karosériou MPV je variabilita interiéru, priestor pre pasažierov a aj lepší výhľad z kabíny. V tejto verzii sa sedí o 10 cm vyššie než v základnom Golfe, čo nie je zanedbateľná veličina, prispievajúca k bezpečnosti. Materiály v interiéri sú kvalitné, ich spracovanie a zapasovanie zodpovedá aj vysokým nárokom. Golf Plus by mal zrejme osloviť rodiny, ktorým pripadá základný model malý. A verzia Cross, tá by mala byť pre rodiny, ktoré žijú aktívne a nie len v uliciach veľkomesta. Charakterizuje ju najmä výrazné plastové obloženie, ktoré je zrejmé na prvý pohľad. Druhým, už nie tak markantne odlišujúcim prvkom, je o 2 cm vyššie posadený podvozok. Ak by ste ešte nedávno tvrdili, že jazdíte s takým veľkým autom a pod kapotou máte benzínový motor s objemom 1390 kubických centimetrov, asi by vás označili prinajmenšom za čudáka. Ale motor TSI to je iná káva. Silu nečerpá z objemu, lež z dvojitého prepĺňania. Takže Cross Golf sa netvári ako anabolikami napichaný dunihlav, čo nič nezmôže. On je skutočne nabombovaný a plný reálnej sily. Konštruktéri Volkswagenu sa tešia, že ich malý silný motor získal prestížne ocenenie Motor roka. Zaslúžene. A to v podstate nevymysleli celkom nové riešenie, iba pospájali to, čo funguje už dávnejšie. Do série spojili kompresor a turbodúchadlo, čo dodáva základnej 1/4 grády. V praxi to funguje tak, že do 2400 otáčok za minútu dáva motoru silu kompresor. Pri otáčkach do 3500 za minútu už nastupuje turbo. Kompresor mu občas vypomáha a ak vytočíte motor nad 3,5, tam už funguje len turbo.